Čaute ľudia, vítajte u nového videa na hru FIFA 2017. Takže ak ste naši verní fanúšikovia, viete, že som robil anketu, za aký tým začneme kariéru za trénera vo FIFA 17. No a tu táto anketa skončila 10-10, vlastne tu máte výsledky. No a môžete vidieť, že vlastne skončilo 10-10, ale no Dortmund versus Las Palmas, tak ja som si vybral Las Palmas, pretože bolo dosť kritiky, že nechoď za tak silný tým, ako je Dortmund a tak, tak proste som vám vyhovel a proste ideme za Las Palmas. Takže Thomas Brown. Anglicko a dáme si something like that. A dáme si oblek pek, alebo si teplako, alebo sú prava gole. Dej si doprava, to je jedno. Profesionál, takto, dám stiahnuť najnovšie európska, nech je pekne. No a poďme na to. OK, takže toto je naša zostavička, ktorú pomením a potom sa k vám vrátim. OK, takže bolo tam potrebné urobiť niekoľko zmien, ale vlastne to ostalo a teraz poďme kúpiť nejakých hráčov. Takže ja nie som spokojný s Varasom, Javi Varasom, tak ja skúsim ho vymeniť namiesto Tima Horna. Ten mi viac reže, tak uvidíme, či pôjde. A kúpili sme tohto brankára, ktorý je mladý. A že vraj má veľký potenciál, mi hovoril jeden spolužiak, takže som ho počúval. No tak, aspoň zistíme, koľko má. 74, takže on sa podľa mňa bude veľmi rýchlo zlepšovať, pretože má 20 rokov, čiže to bude easy, takže aspoň niekoho sme kúpili. OK, a podarilo sa nakúpiť ďalšieho hráča z Barcelonskej akadémie, Gerard, 21-ročného stredného záložníka, a zistíme, koľko má, sa mi zdá, že okolo 60 niečo. Aspoň, ako je mám viac, je to super. 70, to je super. To je mega, tiež veľmi mladý, podľa mňa tiež talentovaný dosť hráč, takže akože zaslúži si byť niekde túto, takže bude hrávať, to je jasné. Ale tak už uvidíme, či niekoho ešte kúpime, ale tak ak nie, tak poďme na prvý zápas. OK, takže prvý zápas nás čaká proti FC Valencia na Estádio Mesta Ja. Takže bude to dosť náročný zápas, no. Pokúsim sa zvládnuť, máme dosť mladý tým, takže by to, mohli by sme to zvládnuť, no. A bude to ťažký zápas, takže poďme na to. Castellano krásne navadil loptu, Castellano! 1-0! Tak toto bol mega, čo spravil teraz. Castellano sa to že vraj volá v Španielsku, keď sú dve L, takže je to ako J. Takže Castellano, tak, sorry. No ale bolo to mega, proste fakt mega to bolo. Pozrite sa, čo predviedol, krásne si to sekol do stredu, naviedol, úžasne ako mega. Neskutočné, 1-0, koľka, 4. minúta? 6. poďme ďalej. Výborná lopta, Boateng môže zvýšiť na 2-0. Nič, to prdele. Som dodrbal, nevadí. Ozar navádza. Hej, to bol faul. Ozar vypýtal si faul, dobre. Viera bude kopať. Neviem, či to je Jonathan Viera, alebo kto to je, ale tak to je jedno. Oh, dobre. Len do bočnej siete, ale tak môže sa držať za hlavu. Bolo to čestné. Ale kopli sme to celkom fajn, asi zatiaľ najkrajší priam, aký som kopol na FIFA. Je to dosť ťažké kopať. Kevin Prince dáva na pravačku, má druhú šancu na... Ani tu nedal, dobre. Takže zatiaľ vyhrávame 1-0 a pozrite sa na tie štatistiky. Jasne je vidno, že sme lepší. Takže mali sme viac šancí, viac striel, viac držíme loptu, takže... Pokiaľ tento zápas nezvládneme, bude to smola. Lemos úžasne! A Lemos môže vyviesť loptu. Lemos, dobrá prihrávka. Kevin! Zase nič. Už tretia šanca, ktorú nedal, ty kokos. Výborné nabehnutie, ale odkopáva to z čiary, prečo? Ďalšia dobrá šanca, už musí byť gól, ale zase nič. Kevin Prince Boateng má formičku, jak nikdy, ty kokos. Však ale to už je neskutočné, už štvrtá šanca, ktorú nepremenil. Toto bola asi najlepšia šanca.
A toto je... Ale skulet, výborný. A pozrite sa, keď takto brankár chytí napevno, tak pridali novú vec, že môže rýchlo rozohrať takto. Takto krásne to vykopne. Tento to môže sklepnúť a ideme dopredu. Ideme Viera. Opäť Boateng. Ara chudnáčik, toto je, to je jedno chruňo. Poďme prestriedať. Boateng nevládce, čiže tam dáme Taňu. Potom dáme... Tohto dáme Semka a Gerard z Barcelony pôjde na stredného defenzívneho. Máme šancu, ale Diogo Alves predhodol. Dobrý zákrok, až veľmi dobrý. Kamoška, toto mohol byť gól, mohlo byť viac menej rozhodnuté. Ale ešte stále môže Valencia vyrovnať. Dobrý centrík, ale ďalší roh. A je to tam, Artiles asi. Asi dal Artiles gól, no. Neviem, nie som si istý. Ale proste... Asi Artiles sa mi zdá, no ale bol pekný gól. Nechali ho len tak. Ich chyba. Dal kto? No, Artiles. Super. A Livaja môže dať, Livaja! A je to tam, je to tam. Livaja, gololololololo, super, akože fakt, Las Palmas, mua, je to šupička, 3-0, hádam, není koniec. Som si to náska tak naviedol doprava, aby som to mohol dať kríž, ne, ale tak, škoda. Opäť Livaja, a dáva na 4-0, kamoška, tak toto už je iná káva. Valencia, kde je vlastne Valencia, veď oni ani nehrajú, ani nevystrelili za tento zápas poriadne na bránu. Ten náš, neviem ako sa volá, budem ho volať Sufi, ani brankár, náš brankár teda Sufi, ani zákrok poriadny nemal, kamoška, ale my akože rozdiáme ich brutálne. Okej, koniec zápasu, 4-0, ako reálne fakt, nepotrebujeme v bráne ani toho Hordna, za ktorého chceli 45 miliónov, tý kokos, akože reálne fakt veľa, ale tak, v pohode. A tento, Livaja dal hat-trick? Pekne. Ako dobre, no tak poďme na ďalší zápas. Takže ďalší zápas nás čaká proti Granade a bude to dosť zaujímavý zápas, pretože sme doma. Granada prvý zápas, neviem ako síce hrála, ale tak podľa mňa to bude zaujímavé a ideme ich rozbiť tak či tak, tak to je jedno. A je tu brutálny kicks. Aaaa, nie. Chyťu, dobre. Skufec sa volá. Viera! O čo, a chytá? Dobre, dobre, akože. Vydrbal riadnu Boateng do prdele. Už môže dať ten gol do prčíc. A Elzar môže dreť dopredu. Elzar! Nič. Elzar dáva na Boatenga! O čo, opäť výborný zákrok. Mesa! Ale Ochoa zatiaľ bezchybný, fakt bezchybný. Ale ešte budeme čeliť rohovému kopu, ktorý môže byť veľmi nebezpečný, pretože Granada sú dosť vysokí hráči. Dáva to na prednú tyčku a tam je Skufet. Tak zatiaľ je to 0-0. Ochoa zatiaľ bezchybný, Skufet taktiež, ale zatiaľ Ochoa fakt výborne chytá. Musím ho prekonať v druhom polčase. Jonathan Viera dáva na Boateng a Boateng strieľa, Boateng! To lízalo tyčku, ty kokos. Toto už je veľká smola pre Boatenga. Už neviem, možno aj 7 šance za tie dva zápasy. Ale toto bola fakt výborná strela. Už by bol bezmocný, keby že fakt ide na bránu. Treba ale skúšať, fakt. Treba. Livaja! A Livaja ide sám! Livaja! Je! Je to tam! Kevin! Prince! Boateng! Bože, už mi lepilo, že to zase vylapilo, ale už mi aj toto lepilo, že proste som nedal. Brutálny kicks, ale proste to už muselo prísť. Boli sme jednoznačne lepší a ten Ochoa nemohol všetko chytiť, takže super. Lemos ide do útoku, Lemos! Dobrá strela, ale Ochoa zatiaľ fakt výborne chytá. Aj ten gol, to nebola jeho vina, ale toto tiež výborne, ale Lemos ako dobrá strela na to, že stoperik.
Ale... Grobač sej. Výborný save. Je to úplně sám! Mesa si připravuje, mesa! Brvno! Ty kokos, ale jakože strely asi trénovali, pokiaľ jsem tu ještě nebol. To byla ďalšia brutálna strela. Ideme prestriedať zase. Čiže Boateng ako vždy, tam pôjde teda Gerard. Tento pôjde dole Elzar. Jonathan! Viera! Ale zase ty kokos, také šťastie majú aj. Bože, zase by to chytil. Ještě daj před bránu. Daj to tam. Gerard, výborně. A je to 2-0. Kámoška, Barcelonská akadémia, to vidno. Super. Akože zaslúžili sme si vyhrať, je to zaslúžená výhra. Nemôžu plakať, ale o čo ako podržali. Mohli kľudne aj viac, 5-0 kľudne mohli prehrať, takže môžu byť radi. OK, je tu koniec zápasu. A vyhrávame 2-0 a po dvoch zápasoch máme skoro 6-0 a plný bodový zisk. Takže ja dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, určite dajte like, po prípade odber. No a v ďalšom let's play nás čakajú zápas proti Sevilla, Malaga a Real Sociedad. A potom Real, ale ten už nebude v ďalšom, ten bude až v tom úplne na pozajtrajšom videu, no to je jedno. Dobre, ja sa s vami lúčim, majte sa a čaute! It's running.